21 century, ďakujem. Pozri sa, ja ti to poviem tak, ja sa snažím vystupovať občas bláznivo, občas, aby mi šibalo, ale nesnažím sa tváriť tak, aby som bol prehajpovaný, všelijaký. Normálne si zahráš, zabavíš sa a pokecáme. Inak keď si mám pravdu povedať, ani mne sa nelúbia tie prehajpované všelijaké videá, každé 3 sekundy ti to bliká, nevíš na čo máš pozerať, nevíš čo máš pozerať, a to sa mi nelúbi. A také lážom, plážom videjka, kecáš, pozeráš, môžeš si pokecať, zabaviť sa. Ako napríklad takto. Pozerám Alkanové videá, ako voľakeré videá sa mi ľúba, ale voľakeré videá mám moc prestrelené. Zemák, čo je na Discorde?